Realitnú kanceláriu Reality Contact už poznáte. Nedávno inovovali svoje priestory, no nájdete ich stále na nezmenenej adrese. Rozrastá sa aj maklérsky tím, ktorý je vám plne k dispozícii. Zavolajte alebo sa zastavte osobne. V Reality Contact budete na prvom mieste a určite vám poradia správne. Realitná kancelária Reality Contact má pôsobisko prevažne v Nových Zámkoch a blízkom okolí. Pracuje u nás niekoľko maklérov, ktorí sú zaškolení a vedia svoju prácu robiť tak, aby vedeli pomôcť klientom pri predaji, prenájme, pri kúpe nehnuteľnosti, pri komplexnom servise spojenom s predajom nehnuteľnosti. Realitná kancelária Reality Contact sídli na ulici M.R. Štefánika 45 v Nových Zámkoch na prvom poschodí. Navštevujú nás klienti z celého regiónu a ich požiadavkami sú predaj nehnuteľnosti, kúpa nehnuteľnosti, prenájom nehnuteľnosti, pomoc pri riešení ich rôznych životných situácií. Klienti, ktorí nás poverujú predajom nehnuteľnosti, podpisujú u nás sprostredkovateľskú zmluvu, na základe ktorej si vždy stanovíme, aké budú podmienky predaja. To znamená, akú veľkú cenu požadujú za svoju nehnuteľnosť a samozrejme aj výška odmeny a pokrytie služieb, ktoré sú zahrnuté v skúpe. Čo sa týka zmluvy, ľudia, ktorí u nás podpisujú exkluzívnu zmluvu, teda výhradné zastúpenie, dostávajú od nás jednu obrovskú výhodu. To znamená, že klient poverí iba jednu realitnú kanceláriu a následne viac realitných kancelárií, ktoré navzájom spolupracujú, dokážu predať klientovi nehnuteľnosť. Potrebujeme do našej ponuky čo najviac jednoizbových bytov, dvojizbových bytov, troj, ale aj štvorizbových, v neposlednom rade aj garzónky a rodinné domy. Ak vlastníte takéto nehnuteľnosti, tak by som vás chcel požiadať, aby ste kontaktovali mojich maklérov. Sme jednou z mála realitných kancelárií v Nových Zámkoch, ktorá zabezpečuje právny servis prostredníctvom notárskeho úradu a tým zabezpečujeme objektívny prístup pri prevode nehnuteľností a takisto právnu istotu. Chcel by som vás všetkých pozvať na návštevu našej web stránky www.reality-contact.sk. Takisto nás nájdete na Facebooku a z našej ponuky vyberám nasledovné ponuky. Reality Contact, vaše správne rozhodnutie v otázkach bývania.